20. Takže to znamená, že nám ostávajú 4 dni do Vianoc. Ale my tu máme opäť burdel, pretože prišiel pán a vrta nám všetky skrinky. Vrta nám skrinky, takže máme tu bordel a idem vám ukázať zatiaľ, ako to vyzerá. Máme na vrtanú zatiaľ len jednu skrinku. Takže zatiaľ tu je bordel, museli sme rozobrať skrinu proste, lebo sa to nedalo nejak tam na vrta, takže museli sme povyberať všetko zo skrine. Aj stade to všetko proste von. No ale zatiaľ sme to odsunuli. Ja som to zaostrila. Ja som umýla podlahu. To, čo navrtali, proste sa poumývalo, pozmývalo, povysávalo. Tu sa posunula zatiaľ skriňa. Maťo kúpil dneska. Ideme. Áno, dám ti. Maťo kúpil dneska farbu. A teda idem... Zatiaľ vyzerá to takto polička. Ešte tu pomaľujeme. Tie šmuhy, to všetko pôjde proste preč. A tam môžete vidieť, tam bude polička, tam bude ďalšia skrinia. Ako? Radšej by som bola, keby tá skrinia sa posunula tu. A než tak pri svetle. Ale tak dali sme to zatiaľ takto, takže zatiaľ borte. Takže ja som si uspala Amelku a idem maľovať stenu. Takže mám pomalované, už on to vyschne. Maľovala som od hora a tu som sa sekla. Takže takto mám pomalované. Počkám, až to vyschne. Samko umýl zem. Ešte tuto to treba tie okraje poumývať. A počkáme na tatika, čo povie. Dobre, tiško. Na tatika a uvidíme, čo nám tatík povie. A nepískaj, Amelia, ja spí. No. Ja si idem dať ešte tortily. Nechcem, Samko. Nie, nie pišťalka, to je vrch. Takže idem si dať ešte tortily, vypiť kávu. A počkáme na tatika, čo povie. Či ešte raz premaľujeme, alebo ne, alebo ešte farby ostal kopec. A ešte by sme chceli teda aj toto tu pomaľovať. Samko, či Olik tam spí nalepený na tej stene a tá stena strašne masne, ja to neustále čúcham, ale pod touto bielou farbou je žltá farba, ktorá tu bola pôvodne, takže to treba proste premaľovať a toto tu vyhril so zubami. Ja neviem, či mu chýba nejaký vitamín alebo čo, proste vyhril to so zubami, takže ešte toto tu by sme chceli pomaľovať a potom budeme vešať všetko a ukážem vám potom finálnu obývačku. Takže naša finálna verzia obývačky. Vyzerá to asi nejak takto. Ešte tam treba dekorácia, ale to sa dokúpi časom. Takže tak. Dneska máme už útorok a to znamená, že nám ostáva koľko dní do Vianoc? 3 dní do Vianoc. Miško si robí rohlík či chlieb s Nutellou, lebo začalo nám tu snežiť a chalani pošli hneď vonku a Miško už prešiel vymrznutý. Čak? Lebo chlapci mu robia zle. Tak prešiel domov. Ja idem robiť zatiaľ polievku. A potom budem robiť ešte mesko na ananáse. Asi zo zemiakovú kašu uvidíme, ako to bude. Uvidíme, no. Takže ja idem teda robiť polievku a ešte musíme čakať na kuriéra. Nejaký kuriér mám teraz. A musím popratať, lebo Maťo maľoval stenu. No potom už nám dali... Digestor, keď sme sa nasťahovali, nám dali nový a ten bol väčší, takže
musím pomývať poľaňak. Tak, máme tam ďalšie, nie? Ježiši. No čo, ale však s nohami musíš hýbať aj s rukami. Jak Mišo. Poskaj. Samko sa podoba teraz na toho, čo s tebou mne baví svet. Tam bolo. Niečo, Olko, dobre je? Olko. Ukazujeme mi modrý sneh, ty vole. Ty vidíš? Modrý sneh, no oni. Už ideme, už. Už ideme. Aj ty chceš sneh? Ahojte, my máme stredu. Už sme nejaký ten čas doma. A ja vám idem ukázať, ako robím tofu. Vy ste väčšinou videli tofu, keď neviete, ako sa robí tofu, tak u Eriky máte veľa typov a receptov na tofu, ale vám dnes idem ja teda ukázať, ako robím tofu ja. Takže ideme teda. Hold on, I've been half asleep away from these memories so long. I've been waiting here for you. Don't you disappear. I've been changing. Medzi tým, čo ja som varila, tak mi Erika zavolala, že má pre nás balíček, takže týmto ti veľmi pekne, Erika, ďakujeme a idem vám ukázať, čo tam je, lebo ja som to stihla pozrieť a ja z toho odpadávam normálne, čo tam je. Čo? Môžeš políciu? Čo? Mobily chceš? Že... Ach, počkaj, za chvíľku. Také šatičky na Anku. Nevidno, ale tá sukňa je tak krásna a je bordová, bordovej farby. A má k tomu ešte taký opaštek. Lukáško, robíš mi tieň. Potom zimušnú bundičku. Majomka bude mať. A knižky a z tých, akože klobúk dole, Erika, že také knihy si nám dala. Kniha pre najmenších, ale pozrite sa na tieto knižky. Že popoluška, presne výraz popolušky. Jej! Na vlásku. Jej. A snehulienka.
Jej, to je krásne. Tie knižky sú úplne že úžasné. Budeme s Amkou si čítať potom, keď bude väčšia, a teraz budeme s chalami čítať knihy. Je, toto chodí. No a všetky knihy. Dobre, tak tebe dať nejaké pre chlapcov, nejdeme dať. Takže veľmi pekne, Erika, ďakujeme. A ak nesledujete ešte Eriku na YouTube, tak rýchlo to napravte, lebo ona tiež natáča vlogy teraz. Takže to šup napravte. Link na jej YouTube-ový kanál vám dám dole do info a pozrite, Amka sa už teší. Snehulienku mať? Má snehulienku? Snehulienku budeš mať? Aha, ti na vlásku. Kto je ty, tvoja knižočka? Ktorá je tvoja obľúbená? Popolúška na vlásku alebo snehulienka? Ktorú dáme? Na vlásku, jasne. Budeme mať doma ďalšiu na vlásku. Klasné však. Klasné, no tak ja idem teda dovariť. A pokračujeme teda vo varení. Hold on, I've been half asleep away from these memories so long. I've been waiting here for you. Don't you disappear. I've been changing. Shadows fading, barely breathing, finally feeling, oh, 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 tak to vyzerá finálna verzia tofu a cestoviny. Mal by to ísť viacej sojové omačky, ale ja som dala menej, že by to nechutilo veľmi za sojovú omačku. Čiže takto. Sojka. A pán Sojka čo robí? Poď, placky. Zemiakové placky si deti zmysleli. Mama vymyslela a otco povedal, že to urobí. Že otco robí. Ja už ale nie. Že deti majú s Maťom placky zemiakové a ja mám tofu. Far behind you, cause it's not who. Sidě. Gulálka se jde. Pozri se, tady je klobuk, jako máme my. Je to náš. Ja. Mám. Čo? Čaute, my už máme štvrtok. Už máme štvrtok, máme jeden deň do Vianoc. Už sme doma, mohli ste vidieť, že sme boli u mojej mami na chvíľočku. Bola som, chalani si zase zobrali lievance palacinky od mami. Lukáško si zobral špagety. Hej! A teraz sme pri Pipovi a Melka sa tu toto. Boli sme v Kauflande na menší nákup. A zajtra máme teda Vianoce, takže zajtra bude schod a všetko. Ale snáď vám pokúsim sa niečo ráno natočiť, čo sme robili cez deň. Ja ešte musím ísť k mame potom do obedu si po polievku, lebo ja tú polievku neviem robiť, ktorú mi mama robí, takže budete zajtra zase so mnou, uvidíte, ako idem teda k mame. No a
To je pre dnešok všetko, pretože neviem, čo by som už natočila. Ideme pozrieť Grinča. Naje sa a potom pôjdeme spať, lebo som mega unavená, ale ešte musím dopísať článok ohľadne tej bundy, ktorú som mala už vlastne článok mal viesť už v novembri, ale bohužiaľ nebola som fotiť, tak teraz som bola konečne fotiť. Ďakujem. Teraz som bola konečne fotiť, takže idem dopísať článok a vydať článok a zajtra bude zase nový článok, pretože zajtra sú predsa len Vianoce a ukážem vám tie červené šaty, ktoré som si objednala z Bonprixu. A ukážem vám aj, ako som si urobila vlasy, make-up a tak, takže zajtra bude znať toho viacej než dneska. Kto je unavený, malý ptáčik? Malý ptáčik je unavený. Malý ptáčik. Čo tam ty pozeráš? Do šplavky. Pipi, dlhá pančucha. Hej. Ahoj. Ahoj. Tam je šíni. Áno, ideme robiť, počkaj. Ahojte, takže dneska máme 24. decembra, to znamená, že dnes máme Vianoce. Uvidíme, ako to budeme všetko stíhať a zvládať. Máme zatiaľ 12 hodín, varí sa fazula a ja idem robiť už rysky. A potom si ešte musíme skúmame po rybu a po polievku. Moje krvi pod očami si nevšimajte, bo ste si už mohli zvyknúť. Slečne unavená, takže asi ideme spať? Ide spať? Pôjdeš hajať? Aby mama mohla urobiť rysky bez teba, lebo dneska si závislá dáka na mne, až vás. Toto, tam máš na stole sladké. Hej, hej, takže idem variť, idem robiť rysky. A slečnu ide dať spať oco. Varí sa nám fazula, a ako som hovorila, ja idem robiť rysky. Ideme ďalej. Ideme k babe. Smiech. Neopláši sa. Luko! Skoro, ale netrafil si sa. Ha, ha, ha. Takže medzi tým, čo som robila rysky, mi zavolala mama, že mám si prísť pre jedlo. Takže ideme po jedlo. Ja si idem pre hubovú polievku. A, neviem, uvidíme. Pre hubovú polievku a chalán si ide, neviem prečo. Zobrala som mu kaša, lebo tam tý, ako to je masakr, že by som ešte tam tých prela. A v noci na mňa padalo veľa snehu, takže... Sa so mnou ešte je šmika. Za mnou nie. S tebou nie, som aj. Už ideme ku mojej mame, aby som si vyzviela svoju vianočnú večeru. A ukážem vám, čo robí Lukáš. Nie? Ešte raz ľahni, Lukáš. A tá opačne si mal ísť. A už sa zafarbilo do modra. Čau. Čo tam si urobil? Zabezpečuje video. Žúrka bude. Teda naša Lukáša. Bude party. Thank you.
Už beží. Čo ja? Ty dobrý? A ty buď ticho, ti hovorím. Čo nám priniesol Ježiško? Ja. Ja teba donesol. Čo priniesol Ježiško? Anka, pozri, čo ty si dostala. Pozri. Ale pozri. Pozri. Vypnuté je zo zadu. Zapneme. Jak vyšiel zadu? Odkadeľ, odpredu. Pozri. Jej. Jej. Čo to je? To je voda, žatelky. A mamka bola zrejme dobrá a dostala ring light. Aha. Takže my už máme po večeri, chlapci už majú dachčeky a čo? Však počúvaj. A ja vám teda chcem zaželať šťastné a veselé Vianoce v mene celé mojej rodiny a dúfam, že na budúci rok vás bude o mnoho viacej, teda dvojnásobok a to je teda pre Vlogmas všetko. Dnešným dňom teda ukončím Vlogmas. Čiže vám želáme krásne a šťastné Vianoce, aby ste ich prežili v kruhu rodiny a aby boli
hlavne v pohodli a v žiadnom strese, ako sme mali my. Takže šťastné a veselé. Takže majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom vlogu.